Problém slobody a otroctva, bohatstva a chudoby. Stačí jediný chýbajúci zmysel a ste otrokom. Anton Srholec. Mala som tú česť stretnúť sa s pánom Srholcom osobne. Považujem to za jedno z najvzácnejších stretnutí v mojom živote. Hoci v jeho živote boli aj veľmi náročné chvíle, možno práve poznanie z nich a neoblomná sila viery a lásky dokázali zhmotniť v ňom nehmatateľnú energiu, ktorá z neho vyžarovala. Problém slobody a otroctva nie je definovateľný len významom týchto dvoch slov, takisto nie je len finančné bohatstvo a chudoba. Tá škála je oveľa širšia. Ale ak je človek vnímavý, je možné sa stotožniť s tým, že cesta k tomu, aby sa človek stal otrokom, je veľmi krehká.